Všetci sú prekvapení, každý, kto sem príde prvýkrát zvonku, povie, že taký malý domček. A sú úplne v ťažkom šoku, že keď prídu dovnútra, že koľko je tu priestoru. Rozhodol vlastne vnútro. Vnútro, áno. Vnútro domu nie je, ako ten dom v podstate vyzerá, ale to vnútro rozhodlo. Ja zaujímavá tá jednoduchosť, tie 3 izby a to všetko otvorené. Nepotrebujem nejaké zákutia a podmičky. Dneska si zohnať nejakých majstrov a dohodnúť sa s nimi. Dohodnúť sa na autorok a máš potom zavolá, že je na druhej strane v Kyselici, že tam niečo robí. Tu sme mali bez problémov všetko, lebo on zabezpečil od začiatku do konca všetkých. To je fakt pravda a úplne bez problémov. Takže to bolo úplne super, lebo keby som sa mal s nejakými tu ľuďmi dohadovať, či to je elektrika alebo voda, tak by som sa asi zbláznil, lebo to dneska není možné s nimi. A z môjho pohľadu zase to papierovanie, hej, že to by zase bolo na mne, keby sme išli do toho nejako svojpomocne, že vybaviť stavebné povolenie, projekty a všetky tieto veci, takže mne to veľmi dobre padlo, že to spravil niekto za mňa. Keď človek v dnešnej dobe počúva, ako všetko sa deje inak, ako bolo dohodnuté, aké sú problémy, aké sú kvalitné práce, nekvalitné a tak ďalej, tak ja stále jednoznačne musím skonštatovať, že mali sme šťastie. Asi áno. Dobre, tak teraz pravdu.